Daniel! Áno? Poď prosím toto skúsiť. Chcem voľakšie skúsiť. Ale neobšlicháva to ani nič, že? Nie. Tak toto drž. Dobre. Aj sa z toho neposadí od strachu ako keby, alebo také niečo, nie? Nie, sa nebojím. Tak. To spraví toto. Nie, a teraz toto druhé prilož pán zatiaľ, aj to budem tu držať. To druhé, toto prilož na tento druhý. A drž to tam. Nesmieš sa dotknúť tohoto prvého, hej? Ja som sa ťa pýtal, že či to so mnou nič nespraví do ryti. Čo ma riadne myklo. Trúbu som si kúpil. Ty kokos. Dobre. To čo? Čo to hýbate? Trúbu som si kúpil na skúter. Tak skúšam. Vládko, tak to nemôže, však tí ľudia chytia infarkt. Ale takéto isté máme aj na Octavii, len sú dve ešte. To je len trúba. Pre Boha, Vládko, veď to je... Že kto ty zatrúbil za mnou, tak sa poserem. Ale to je akože dobré, lebo však treba trúbu, aby ťa počuli. No je tak jasné. No, Danielko, tu dáš tú oblačku, poď. Sneží. Sviečka krásne tehlová, dobre. Podrž to prosím ťa, už to nahráva, hej? Nahrávaj to. Potrebujem, aby si zistil, hej, jednu vec. Toto ti takto sem pripravím špeciálne. Musím to nahrávať stále, vieš, aby som náhodou, teraz to musím trošku prekopnúť, vieš? A to budem takto nahrávať, kaž. Teraz to trošku prekopnem, aby som zistil, či vlastne mi motor naštartuje, vieš? No, a ty zatiaľ tu budeš držať, poď sem. A chyť sa takto, hej? Takto to držať za toto, hej? Počkaj, ale nekopne ma to ani nič, že? Neboj sa nič. Tak, zo spodku, takto, aby som videl, vieš? Takto. Tak, poď sem. Trošku vyššie tuto. Trošku vyššie, tak. Vyššie, tuto. Vyššie, daj ma palček, tuto to drž, chápeš, na spodku. Tak. Ale fakt nič ty nespraví. Neboj. Kurňajs. Jak ma myklo. Ježiš. Nenaštartovalo to, ty koko. Som to vedel, že to niečo spraví. Toď doľava, na to suché, poď hovorím. Tak, teraz to vyrovnám na to suché, takto aby si bol na tom suchom. Dobre. Zastaň mi. Krásne, so spoječkou. Výborne. Dobre, neutrálik. Bomba. Spätečka. Máš? Mám. Tak poď skús sa pohnúť. Počkaj, to je slávať rovno, čo? Môžeš rovno, kľudne, poď. Kaksa, profesionál. Dobre, skús sa vytočiť. Tak, otoč sa. Celý sa otoč, dobre? Dobre. Zastaň. Spoječka, výborne. Jednotka a poď dopredu.
Dobre, dobre. Ako máš tú ruku zase vykrútenú? No, tak dobre, dobre, dobre ideš. Dobre, trošku rozbehni dvojku. Super. Dobrý je. Frajer, frajer. Pridaj mu trošku, pridaj mu, na dvojke to je pomaly, ideš. Tak. Wow, wow, wow! Wow, rally Paríž-Dakar. Dobre, zastaň. Bomba, dobre. Teraz máme za sebou dačo? Nemáme, dobre, tak si môžem dať spiatočku. Perfektné, trošku viacej volínu mu daj, lebo sme na snehu. Dobre, tak, to, výborne, tak, do tej strany. Dobre, poď ešte. Vyrovnaj, super. Dobre, zastaň mi, zastaň. Perfektné. Jednotka. Jednotka. Super, a poď. No, dobrý. Poď sa doprava. Dobre, vyrovnaj. Pridaj mu trošku. Dvojka. Super. Dobrý si. Už možno na cesty dal, nie? Mal bezieš domov. Dobre, dobre, zastaň. No. Do prčic. No, čo si spravil? Zabudol som spojku. Dobre. Dobre, teraz mi zastaň. Neutrálec. Super, vypni motor. No. Čo povieš? Super.